Slovenský rozhlas je nepochybne kultúrnou inštitúciou, a to azda aj podľa tých, ktorí nie sú priaznivcami verejnoprávneho vysielania. Je to určite vďaka tradícii rozhlasových hier, rozhlasových rozprávok, záznamov, koncertov vážnej hudby, jednoducho vďaka vysielaniu takých staníc ako je Devín, Litera alebo aj Rádio FM. Nakoniec aj vďaka existencii a využívaniu koncertnej sály Slovenského rozhlasu pre koncerty vážnej hudby, ale aj jazzu a v poslednom čase aj vďaka galérii Slovenského rozhlasu. Tá v posledných rokoch sa vynorila na kultúrnej mape Bratislavy ako pozoruhodný a navštevovaný výstavný priestor. Žiaľ, do tohto krásneho kultúrneho profilu zasiahol geniálny nápad strany údajných odborníkov SAS, ktorí nie tak dávno presadili zo dňa na deň, že RTVS bude financovaná plne zo štátneho rozpočtu. Neboli vypočuté kubičie hlasy, ktoré hovorili o